A máme druhú stranu. Košička. A to bude rovnať. No a keď robíš vyvýšené ucho, tak tiež v pedigovej špolke máš napísané presné zákonitosti, ktoré potrebuješ dodržať, aby ten košík, aby bol, aby tie kruty boli OK, aj tie uši, aby boli v poriadku, aj tá výška, aj celá vizáž, aby bola pekná. To esteticky ladilo. Aby aj to vyvýšené ucho, potom keď ho opletieš, držalo, aby ti tam netrčali tie prístrčky. To všetko má svoje zákonitosti. A no všetkým týmto som sa ja pasovala od roku 2007, kuším, áno. No a teraz už idem hore na druhé kolo. Takisto potrebuješ vedieť, keď pletieš takýto košík, že kedy máš ísť hore s tým uchom a kedy naspäť, aby si si udržala počet riadkov aj na jednej a na druhej strane. Pretože sa ti, keď to nevypočítaš dobre, tak sa ti môže stať, že na jednej strane už potrebuješ končiť, že budeš mať na jednej strane, ja neviem, tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 riadkov a tu by ti vyšlo len 8. Tak musíš presne vedieť, čo máš urobiť, aby si to mala rovnaké. Dobre. A druhá strana, idem hore. Vidíš, zachytávam obidva prúty, aj ten dlhý, aj prístrčku. Počas jazdy koriguješ. A tam varuješ. Odľahčíš. No a my od pondelka začíname majstra uzávierok. Pondelok 11. Jak to beží, decka, to je úžasné. Teraz sme začínali rok a kúkaj. Že hneď, ak dokončíme majstra uzávierov, tak milé, úplne nové košikárky hneď sa vám začnem venovať. Vám všetkým, ktoré ste písali u nás v skupine Pediga kurzy s Libiškou, že ste ešte neplietli, ale že sa to chcete naučiť. Tak máme najvyšší čas, aby sme to všetko postihali do Vianoc, aby ste k Vianociam dokázali upliesť tie vaše sny. Všetko, čo ste napísali v skupine, že chcete upliesť klasický košík. Máme tam aj kreslo najlepšie hojdacie, no sa usmiala, to je krásne. To je podobná srandistka, osobka asi, ak som ja, že veselá kopa, veselý naturel.
No a keď robím kurzy, tak teda jasné, že tam používam túto kameru, túto, čo mám tu na. A tu mám tak, že mi vidíš odpredu na ruky, ako keby si to kvietla ty. Že si otvoríš počítač, pozeráš do počítača na mojej ruky, ja ti ich vediem a vďaka tomu vieš, si vieš upliesť nádherné svoje košičky. Ste chceli nejaké info? A čo viem povedať, čo vám teraz neviem ukázať v podstate? Anička, ty také košiky pleteš, ja ti aj pošlem tú ponuku, čo si hovorila o povrchnákoch, len naozaj som nemala čas, ja som potrebovala poriešiť toto. No a pošlem ti potom cez Messenger. Ty si tuším pýtala toho presne vrchnák ako lusk, tuším, alebo... Napíš mi, Anička, čo si mi písala. Píšete? Takže v podstate potrebuješ vianočnú servítku, nejaký ten oválik, ešte vyrobiť nejaké to mydlo alebo niečo také. Alebo si určujú. Gabika, nazdar, teším sa. No úžasné ste, babi, že ste došli, to sa teším. Anička, ty si sa tak rozbehla s tým pletením, že tak nádherné košiky pridávaš, že... A ty si v akom štádiu prišla ku mne do kurzov, Anka Kempová? Ty si už plietla, vedela si niečo, alebo si úplný nováčik, alebo si sa u mňa priúčala niečomu? Lebo vieš, sme tak v rôznych fázach, že či ste už akože plietli, ale potrebovali ste už sa posunúť niekam ďalej, alebo si bola úplný začiatočník a si sa vypracovala k takýmto nádherným košikom, ktoré teraz pletieš a pridávaš časom. Napíš, prosím ťa, nech ja viem. To je to úžasné, košičky krásne pridávate. Ale ty ako teraz, jak sa vždy keď pozriem, že wow. No za chvíľočku budem sem pridávať košičky, alebo teda budem sem dávať videá, ako si už ja pletiem košiky na majstra uzavierov, lebo dneska mi akurát hovorí naša Elenka, že aj ty si vyrieš košiky, nie že na seba zabudneš, hovorím, ježiš, ozaj, aby som ja nezabudla na svoj koš. Pichne donútra, dobre.